Dobrý deň. V dnešnom videonávode si ukážem jednoduchý trik na to, aby sme dokázali systém Fibaro dať do režimu spánku alebo akéhokoľvek iného režimu s použitím senzora na dvere. Tento senzor je dostupný v mnohých farbách a preto si ho vieme napríklad pripevniť k posteli, kde pred spánkom ho jednoduchým spôsobom poklepeme a on nám spustí určitú scénu. Bude to fungovať ako nejaké tlačítko. V prvom rade si v nastaveniach senzora vyberieme input. A teda zmeníme si ho na monetári. Uložíme si toto nastavenie. Keďže sa jedná o batériou napájaný senzor, musíme ho ešte prebudiť na to, aby sa tieto parametre načítali. Takže ho 3-krát poklepeme. Vidíme, že parametre nám prebehnú a tým pádom sa nám uložia všetky nastavenia. Dobre, môžeme si to vyskúšať. Takže keď senzor na dvere poklepem 3-krát, tieto dvere sa zatvoria. Keď kliknem opäť, dvere sa otvoria. Dobre, funguje nám to. Tento senzor na dvere teraz nebude reagovať na priloženie magnetu. Potom, ako sme ho tak nastavili, už funguje ako tlačítko. Pri Home Centre 2 nám funguje aj parameter 14, ktorý nám umožňuje využívať dvojklik, trojklik a tak ďalej. V aktuálnej verzii Home Centra Lite táto funkcia nefunguje, takže môžeme si pomôcť aspoň týmto otváraním a zatváraním dverí. Takže na to, aby sme dom naučili, že má ísť spať, teda aby sme ho vedeli dať do režimu spánku, si potrebujeme k našim variáciám, ktoré sme si vytvorili v predchádzajúcom videu, pridať variáciu spánok. Pridanie variácie je veľmi jednoduché. Jednoducho si klikneme na ceruzku, vpíšeme si novú variáciu a uložíme. Teraz si vytvoríme scénu, ktorá nám bude hovoriť to, že ak zavrieme dvere, zmení sa nám variácia fázy dňa na spánok. Pomenujeme si scénu, priradíme si ju alebo ju necháme v nepriradených a v podstate si ju môžeme nechať zobrazovať v aplikáciách, nakoľko ju potom môžeme spustiť aj cez aplikáciu. Scénu si budeme spúšťať cez dvere, cez podmienku closed alebo zatvorené. To znamená, keď sú dvere zatvorené. V prípade Home Centra 2 by sme tu ešte mali možnosť aktivácia scény a tu by sme zadali vlastne číslo scény. V našom prípade si to necháme takto, dáme den alebo potom a vyberieme si variácie, fázy dňa a spánok. Uložíme. Môžeme si to teraz vyskúšať. Takže momentálne máme pri variáciách fázu dňa deň. Ja teraz 3-krát stlačím senzor a zmenilo sa nám na spánok. Veľkou výhodou používania tohto tlačítka je to, že ten systém si vieme dať do režimu spánku naozaj v tej poslednej chvíli predtým, ako si ľahneme spať. A teda už keď ležíme v posteli, nám napríklad systém nebude reagovať na pohyb. Samozrejme, vytvoríme si takisto scénu na ráno, ktorú si pomenujeme. Opäť spúšťačom bude senzor dverí a dvere otvorené, ktoré nám zmenia variáciu fázy dňa na ráno. Toto vlastne urobíme jedno stlačením tlačítka a potom ako sa zobudíme a teda tým pádom systém dáme do bežného režimu, kde nám budú senzory reagovať podľa toho, či potrebujú zasvietiť alebo nepotrebujú. Takisto sa nám zmení kúrenie napríklad a všetky ostatné komponenty systému. Tieto dve fázy dňa sú tie najzložitejšie, nakoľko
Nie každý večer si ľaháme v ten istý čas a nie každý ráno sa budíme v ten istý čas, preto je zložité tieto scény púšťať automaticky na základe určitého času. Ostatné fázy, ako napríklad večer a tak ďalej, si už vieme spustiť aj na základe napríklad západu slnka, prípadne určitého času a tak ďalej, pretože tam sa to skôr odvíja od toho, či je dostatok slnka a tak ďalej. Teraz si môžeme skúsiť vytvoriť scénu, aby sme si to celé otestovali. Takže scéna bude vyzerať tak, že ak variácia fázy dňa sa rovná spánok a napríklad pohybový senzor zaznamená pohyb, vtedy sa nám zapne svetlo, ale len na 15-20%, aby sme si vedeli vlastne trafiť cestu, kam ideme a aby sme zároveň nepobudili ostatných členov rodiny. Tieto scény samozrejme môžu byť o hodne rozsiahlejšie a môžu mať viacero podmienok. Jednoducho systém bude vychádzať z toho, že tá fáza dňa je noc. Ak už máme vytvorené scény, kde fázy dňa nemáme zakomponované, môžeme ich jednoducho pridať, alebo ich môžeme odignorovať a systém vždy vyhodnotí situáciu, teda vždy overí, že aká je tá fáza dňa. Ak tá scéna sedí s touto, tak to jednoducho spraví tak, že spustí to svetlo len na 15%. V rámci týchto fáz dňa môžeme samozrejme urobiť to, že pri stlačení tlačítka na dvere sa nám takisto zamkne alarm v určitých miestnostiach. Pri Home Centre 2 môžeme na aktiváciu scén využiť napríklad aj stmievač, kde po dvojitom kliknutí alebo trojitom kliknutí sa nám aktivuje určitá scéna. Pri Home Centre Lite túto možnosť nemáme. Verím, že vám tento videonávod ukázal nejaké nové možnosti využitia systému Fibaro. Ak by ste mali záujem vidieť viac takýchto videí, sledujte nás na našom Facebooku.